obligátna otázka. Ako by, ešte ťa to baví? Počujem stále viac milene. Minulé naposledy, keď som ma to pýtal, tak bol tak, že no okej, že co to má, to je rovná radosť. No nechápem, prečo sa všetci tak hrozne musia za všetko plašiť. Všetko čo? Plašiť? Plašiť, áno. Dobrý príklad s tým pivom. Tak ukázalo sa, že to neprejde. Teda zistilo sa, že to neprejde, ale čo hneď okamžite koaličná rada. Okamžite koaličná rada. Takže... Ale Ďuro ti to teda povedal, hej? Povedal mi, že došli za ním, oslovili ho, ale teda, že samozrejme odmietal. Presne si povedal, 300 000. Ale vraj má avans všetko. A vieš čo, ešte sa vrátim k tomu tvojmu poslancovi, raz ti povedal, to bolo. Alebo nech ti to ty dostávaš informácie zo Sisky. Ja sa mi to rozhodol ešte dobre, že koho to vedú. Ďuro? Práve mi, že dostal ponuku. A do piči, tako, čo s tým urobil, ako mal s tým niečo urobiť. Ne? Postavku. Lenže on o tej ponuke chvíľu aj diskutoval. To bol ten druhý. No, Ďuro povedal, že na dvoch. Ja neviem, že bol ten druhý. Ten ma skôr zaujímavé. Ale teda takto, on sa vraj vyjadril, že to je niekto, 6 ľudí vás zradilo. Áno, a tak čo si? No, už čakať, že medzi poslancami všetci do jedného budú nejaké ťažké charaktery. No len... Charaktery? Keď môžu číslo odchádzať. Ešte teraz je otázka, že... Takže zradili. Tak hovorí sa, že za peniaze. 300 000 eur. Taká suma chodila po parlamentu včera. Za hlas? Ja som som taký rozhovor celkom otvorený a mimoriadne otvorený. A už prestala si zbierať body na nás. Momentálne má, myslím si, že skôr kolegov chce sa dať z mostu. Na to tak vyriadnutých, ale dala Mihalovi pokoj. Aj nejaký, som si vydúpal nejaký rešpekt. No. Čiže mne takto, ale nikdy mi nevadilo tak, že by som teraz išiel aktívne niečo podnikať, ale je pravda, bol som oslovený pár mesiacov dozadu. Pár mesiacov, povedzme 2. Že teda, čo by som povedal na takú alternatívu. Hovorím, že no, pán bol Mikloš, myslím si, že lepšie by sa vládlo. Že teda či taká nová vláda bude musieť dostať podporu. Teda či by dostala podporu od SAS, samozrejme. No, ja to vidím celé takto. Iné to je človek, ktorý nemá pevný názor na veci. Je to veľmi taká volatilná. Taká? Volatilná taká. Ja môžem dneska ti povedať tak zretelné. Jaj? Som na tak peknejšie povedal. Áno, to môj otec tomu hovorí, že večer na jednu stranu a ráno na druhú stranu. Áno. A konkrétne príklad ti dám, keď sme robili to zvýšenie DPH, Kádráci tlačili na zvýšenie, ja som si už mal povedal, že dobre, potom som si ju zobral von, vysvetlil dôvody, takže dobre, že nie je zvýšenie, potom sme sa vrátili, potom že bude zvýšenie. Behom jedného dňa zmenila 5x názor. Teda prvý názor bola, že zvýšiť, nezvýšiť, zvýšiť. Ešte raz sa mi podarilo ju otočiť, nezvýšiť. A potom sme sa vrátili zase to KDH. A ona krásne bolo vidieť, jak tu, tak. Máte ešte jednu príhodu. Ten zvedel ma fakt, že nebude mať rád. Bola tá koaličná rada nás pozvaná po voľbe generálneho prokurátora. Tlačil tam na mňa, veľmi na mňa tlačil Zurinda, aby sme okamžite opakovali voľbu. Po štvrtok sme robili prvé kolo a druhé kolo tej voľby.